Práve sa nachádzam v Austrálii, v krajine, kde nie je človek na vrchole potravinového reťazca. Človek sa tu musí naučiť žiť s kengurami, krokodílmi, žralokmi a ak robíte vonku ako ja, tak na vás môže v pohode zaútočiť kasuár, had, alebo po vás môže úplne v pohode liesť pavúk veľký ako moja dlaň. Ale tieto zvieratá nie sú iba vonku. Dokážete ich mať v pohodlí vašeho domova, pretože tu si zvieratá hovoria mi casa e su casa. Dúfam, že som to povedal správne. Akože jediné, čo ďalšie po španielsky viem, je maximálne tak quesadilla alebo tequila. Hej! Ale to, že tu človek musí žiť so zvieratami vo vlastnom dome, ma prinútilo premýšľať. Čo ak toto človek nedokáže prežiť? Takže ľudia, vitajte a radšej sa posaďte, pretože dneska sa budeme rozprávať o prípadoch, keď domáce zvieratá ukončia život svojich majiteľov. A náš prvý prípad má názov Ťava znásilnila majiteľku k smrti. A ak ste doteraz nevedeli, tak asi už viete, čo toto bude za video. No, ale nedbám. Začíname. K 60. narodeninám pán Beaverovej v roku 2007 jej manžel Noel kúpil ťavu. Väčšina ľudí daruje psa, škrečka. Niekto ťavu. Po skoro roku spoločného žitia pani Beaverovú zabil jej domáci miláčik. Pani Beaverovú objavili jej manžel a dcéra na rodinnom ranči s ovcami a dobytkom nedaleko Mitchellu v Austrálii. Beaverovej dcéra práve varila večeru s čerstvo pripravenou šálkou čaju na stole. Keď vybehla na dvor a zistila, že 150 kg ťava zrazila jej matku na zem a zrejme sa s ňou pokúsila páriť. Pričom ju nakoniec rozdrvila pod svojou váhou. 150 kg není až tak veľa. 150 kg je podľa mňa, že úplne no, nie je to úplne v pohode, ale akože už som počul o ľuďoch, čo majú takúto váhu a nejako to evidentne robia, takže asi to nebude až taký problém. Mala jednu jasnú stopu na boku tváre a ďalšiu na ruke. Detektív Craig Gregory, ktorý bol na mieste činu, povedal by som, že sa pravdepodobne hrala, alebo to mohlo byť dokonca s***alné. Expert na ťavy, Chris Hill, však povedal, že nepochybuje o tom, že ťavino správanie bolo s***alné. Craig bol asi taký, že možno sa len hrali a bolo to... Chris Hill tam nabehol a iba, že... Začal... V skutočnosti sa 10-mesačná ťava už nejaký čas pred incidentom správala nevyspytateľne a údajne sa pokúšala obšťastniť iné zvieratá. Vrátane rodinnej kozy. Teraz obšťastnila kozy 2. Mala zvyk s kozou, zrazila ju, sadla si na ňu obkročmo a začala ju obšťastňovať, povedal Gregory. Už ju od kozy niekoľkokrát odohnali. Pam Beaverová mala rada exotické zvieratá. Na narodeniny jej rodina zvažovala kúpu lamy alebo alpaky, ale zistili, že zvieratá sú príliš drahé. Akože stále mohli kúpiť škrečka. Akože, alebo morské prasa. Našťastie, alebo možno bohužiaľ, Austrália má pomerne veľkú populáciu divých ťav, ktorá sa od ich dovozu do krajiny v 19. storočí rozrástla, vďaka čomu sa ťava stala dostupnejšou možnosťou domáceho maznáčika. Hill tiež vysvetlil, že mladé ťavy nie sú agresívne tvory, ale nie sú ani nevyhnutne domáce zvieratá a mohli by byť nebezpečné. Gregory na druhú stranu povedal, že ťava bola mladá a bola ručne odchovávaná. Neviem, prečo som toto spravil. Myslím, že tento príbeh dáva nový význam vete fajčím ťavy, som čarovný. Náš ďalší príbeh má názov Pár z Floridy bol odsúdený na 12 rokov väzenia po tom, čo ich domáci pytón uškrtil ich malú dcérku. No, dal by som tomu možno trochu jednoduchší názov. Napríklad pár z Floridy si neustrážil svojho hada. Neviem, prečo to znelo až divne s***alne, ale poďme na to. V roku 2009 Jaren Hare a Charles Darnell žili spolu s Harrynou dvojročnou dcérou a rodinným miláčikom výrazne podvyživeným kráľovským pytónom menom Gypsy, ktorý žil v klietke, na ktorú bola pohodená deka ako veko. Deka ako veko. Gypsy mal vážiť okolo 68 kg. V tom čase vážil 2,7-metrový albínsky had iba 5,8 kg a nebol krmený aspoň mesiac. Počas súdneho procesu s Hare a Darnellom súdny lekár vypovedal, že Gypsy sa pokúšal zjesť ich dcéru Cheyenne, keď ju uškrtil. Oficiálne boli obvinení z vraždy 3. stupňa, zabitia a zanedbávania detí. Napriek argumentom obhajoby, že incident bol nešťastnou a hroznou chybou, bolo porote jasné, že k situácii došlo len preto, že Hare a Darnell boli neopatrní ako majitelia domácich zvierat aj rodičia. Ten had mal 2,7 metra a používali deku
ako veko od klietky. Čo vám je? Napriek svojej masívnej veľkosti sú kráľovské pytóny v porovnaní s inými hadmi považované za mierumilovné. Ten had mal 2,7 metra. Harryna matka dokonca proti nej svedčila na súde a tvrdila, že nie len, že svoju dcéru varovala pred nebezpečenstvom vlastníctva hada, ale jej tiež ponúkla, že ho kúpi a bude ho chovať doma v uzamknutom výbehu. Vlastná mama sa pozrela na túto situáciu a povedali si, že asi musíš byť aby si ešte raz 2,7 metrového hada zavrel dekou. Harryn právnik medzi tým argumentoval, že had bol rodinným miláčikom 5 rokov a pred incidentom bol vždy krotký. Tvrdil, že situácia by bola iná, keby bol had jedovatý. Ale keďže Gypsy bola krotká, Hare a Darnell nenesú vinu za Shannayinu smrť. Darnell právnik argumentoval, že jediné, čoho sa pár dopustil, bolo, že mal hlúpeho domáceho miláčika. Ja si skôr myslím, že mali hlúpeho majiteľa. V tomto prípade nie je na vine had. Ešteže. Je to divoké zviera. Zodpovednosť za smrť tohto dieťaťa nesú obžalovaní. Toto povedal námestník štátneho prokurátora Pete Magrino. Pár bol následne odsúdený na 12 rokov vo väzbe. A ani sa nečudujem. Ten had mal vážiť 68 kg a vážil 6. To je 10-násobne menej, ako by mal vážiť. Akože tam už oni možno čakali, že nebude mať dostatok sily na to, aby sa niekam dostal, alebo ja neviem, ale akože Poďme na ďalší príbeh. A tento príbeh máme z Nemecka. Jedná sa o smrť nemeckého majiteľa exotických domácich miláčikov. Predstava, že vôjdete do malého bytu, kde po stenách a nábytku lozí viac ako 200 pavúkov, jašterov a hadov, znie ako scéna z hororu. Pre nemeckých policajtov sa však v roku 2004 táto nočná mora stala realitou. Keď otvorili dvere do bytu 30-ročného Marka Vogela v Dortmunde, privítal ich desivý obraz. Na zemi ležalo telo majiteľa obalené v obrovských pavučinách. Pavúky mu vychádzali z nosa a úst. A kúsky mesa, ktoré z neho odtrhali jaštery, si tarantuly odnášali späť do svojich sietí. Čo to k***a? Akože nechcem mi moc hovoriť, ale jak má niekto doma pavúka? Prečo? Polícia neskôr prirovnala byt k bizarnému mixu botanickej záhrady a hororovej liahne z mlčania jahniat. Atmosféru dotváralo čudné zelené svetlo a stovky exotických tvorov, ktoré medzi tým voľne pobiehali po izbe. Vogel bol samotár, ktorý nikdy nikoho nepúšťal do svojho malého bytu. Možno aj chápete prečo. To akože, ja nechcem nič hovoriť, ale väčšinou presne takí ľudia, čo sú proste divní samotári, tak proste zoberiem si domov hada, pavúka a to budú moji kamoši. Proste. Okrem hadov, gekona menom Helmut a jedovatý žiab tu mal viac ako 200 pavúkov. Vrátane svojej najnebezpečnejšej spoločničky čiernej vdovy menom Bettina. Práve jej jediné uhryznutie, ktoré bolo 15-krát silnejšie ako jed štrkáča a smrteľnejšie než jed kobry, sa mu stalo osudným. Polícia odhadla, že bol mŕtvý 1 až 2 týždne, keď ich na miesto priviedol prenikavý zápach. Kým sa dostali dovnútra, tarantuly už si stihli vystavať hniezdo vo veľkosti lastovičieho v kúte stropu a jeho byt sa premenil na mŕtve akvárium hrôzy. Fú. Pavúky, ktoré lozia z nosa a z úst a lozia po tvári, je dosť nechutná predstava. Poďme teda radšej na ďalší príbeh. Milovaný rodinný šimpanz, ktorý pripravil ženu o tvár. Moc sme sa teda od tej tváre neodtrhli, bez dvojzmyslu. Až do 16. februára 2009 bol šimpanz menom Travis pre Sandru Haroldovú ako dieťa. Travis bol od narodenia socializovaný medzi ľuďmi. Sused povedal, že sa s ním hrával a zápasil. Si to predstavujem, že tam Travis po ňom liezol jak Rey Mysterio, iba otočky tam hádzal a hodilo zem. Typek ho zobral jak Undertaker a iba o zem. Iba si tam medzi tým počul, že... Sused dodal, že Travis vždy vedel, kedy prestať a venoval Sandre veľkú pozornosť. A poznamenal, že počúval lepšie ako jeho synovci. Vedel otvárať dvere kľúčami, obliekať sa, polievať rastliny, krmiť senom Sandrine a Jeromeove kone, jesť pri stole so zvyškom rodiny, piť víno z pohára s nohou,
Mal tak rád zmrzlinu, že sa naučil cestovné poriadky prechádzajúcich zmrzlinových aut. Prihlasoval sa do počítača, aby si pozrel obrázky, pozeral televíziu pomocou diaľkového ovládača. To som ja! Ten typek robil to, čo ja v živote. To je Vážil 91 kg, čo je na šimpanza klasifikované ako výrazne obézny. Ja mám 87, takže ja som na tom ešte dobre. Rád pozeral bejsbal v televízii a niekoľkokrát šoféroval auto. Ako mladistvý sa objavil v niekoľkých televíznych reláciách a reklamách, vrátane spotov pre Pepsi Colu. Ten týpek to dokázal v živote viac jak ja. To je It's him. Sandra a Jerome kúpili v roku 2001 Travisa za $50,000. Jak ten týpek hral v reklame pre Pepsi, tak money well spent, musím povedať. Sandrino jediné dieťa Susan zomrelo pri autonehode. Dúfam, že nešoféroval Travis. V septembri v roku 2000. A Jerome zomrel v apríli 2004 na rakovinu. V dôsledku toho Sandra považovala Travisa takmer za náhradného syna a rozmaznávala ho. Spala a kúpala sa s ním. Sandra povedala, a citujem, spal so mnou každú noc. Pokiaľ sa nenajete a neokúpete so šimpanzom, šimpanza nepoznáte. Prvý Travisov incident v roku 2003. 19. októbra 2003. Travis utekol zo Sandriného auta a zastavil premávku na rušnej križovatke. Bol niekoľko hodín na úteku. Incident sa začal potom, čo chodec hodil na auto prázdnu fľašu od sódy, ktorá preletela cez čiastočne otvorené okno a zasiahla Travisa. Travis sa zlakol, odopol si bezpečnostný pás, vystúpil z auta a prenasledoval chodca. Našťastie ho minul. Vieš si predstaviť, že proste hodíš fľašu po aute a zrazu iba vidíš, ako auto zastaví iba otvoria sa dvere a 91 kg gorila, teda opica čo začne nájať, čo si blázen. Kokos. Keď dorazila polícia, niekoľkokrát nalákali Travisa do auta. Len aby sa sám dostal von cez iné dvere. Občas ich prenasledoval okolo auta. Úplne by som chcel vidieť to video, jak sa tam naháňali a iba... Dobre, ale teraz seriózne. Ideme sa porozprávať o druhom Travisovom incidente v roku 2009. A tento už je troška viac spicy. 16. februára 2009 okolo 15:40 Travis napadol 55-ročnú kamarátku Sandry, Charlu Nešovú, a spôsobil jej ničivé zranenia tváre a končatín. V tomto čase Travis trpel depresiami a jediné, čo robil celé dni, je, že pozeral televíziu. Úplne si predstavujem typka, ako sedí pred televíziou a iba, že čo? Jakže home run? Sandra, dojez mi víno. Teda... Ja neviem. Sandra predtým dala Travisovi čaj, do ktorého pridala Xanax. No, tak mu nedala víno, ale dala mu Xan. Pohoda. Travis vzal Sandrine kľúče od auta a odišiel s nimi z domu. Sandra požiadala Charlu, aby jej pomohla dostať ho späť dovnútra. Ale keď uvidel Charlu držať bábiku Elma, jednu z jeho obľúbených hračiek, rozúril sa a napadol ju. Travis Charlu poznal, pretože ona pracovala v odťahovej spoločnosti Sandry a Jeroma. Hoci mala iný účes a v čase útoku šoférovala iné auto, čo ho mohlo zmiasť a znepokojiť. Tak, jak bol typek na Xanoch, tak sa ani nečudujem, typek vie, čo videl. Sandra sa ho pokúsila zastaviť tým, že ho bila lopatou po hlave a bodla ho nakoniec do chrbta mesiarským nožom. Sandra neskôr povedala, pre mňa urobiť niečo také, ako vraziť mu nôž do chrbta, bolo ako by som ho vrazila do seba. Povedala, že Travis sa otočil, ako by chcel povedať, mami, čo si to urobila? He looked at me like, Mom, what did you do? And then I tried to take him off her again. And I couldn't pull him. He was just too strong. And... V tomto momente si myslela, že je Charla mŕtva. A tak sa rozbehla k autu, zamkla sa vo vnútri a zavolala tiesňovú linku 911. Na začiatku nahrávky je v pozadí počuť Travisové výkriky. Sandra prosí políciu, ktorá si spočiatku myslela, že ide o podvod, až dokým Sandra nevykríkla, on ju žerie. Please! What's the problem with your friend? I need to know. Let the police up! With a gun! With a gun! He ripped her face off! He tried to attack me! Please, please! Okay, I need you to calm down a little. Záchranári čakali pred domom, až dokým nedorazila polícia.
Keď dorazili, Travis sa vydal k policajnému autu, pokúsil sa otvoriť zamknuté dvere spolujazca a rozbil bočné okno. Potom prešiel k dverám vodiča a otvorili. Na čo ho policajt Frank Schaffari 4-krát postrelil zo svojej služobnej pištole. Travis sa stiahol do domu, kde ho našli mŕtvého vedľa svojej klietky. Akože toho borca jebli po hlave lopatou, bodli ho nožom, 4-krát ho postrelili a ten chalan sa dokázal ešte stále dostať dovnútra a lahol si proste vedľa svojej klietky. To je iný prepal. Súboj ale pokračuje, pretože Charlu presunuli do nemocnice. Záchranári opísali Charline zranenia ako ohavné. V priebehu nasledujúcich 72 hodín podstúpila viac ako 7-hodinovú operáciu tváre a rúk. So 4 tímami chirurgov. Lekári zistili, že strátila 9 prstov, nos, pery, kostnú štruktúru strednej časti tváre a dokonca očné viečka. Lekári odstránili Travisove vlasy a zuby, ktoré boli zapustené do jej kostí. A znova jej pripevnili čelusť. Bohužiaľ 7. apríla 2009 oznámili, že bude slepá na celý život, pretože sa pri útoku infikovali obe oči. Jej zranenia z nej ale urobili možnú kandidátku na experimentálnu transplantáciu tváre. Prvú svojho druhu v Amerike. Po počiatočnej liečbe v nemocnici Stanford bola prevezená na kliniku v Clevelande. Jej rodina založila trustový fond, aby získala peniaze na úhradu jej nepredstaviteľných lekárskych účtov a podporu jej dcéry. Tento fond, ak ešte stále funguje, nájdete v popise a ak chcete urobiť dobrý skutok, tak môžete samozrejme prispieť. Svoju tvár na verejnosti odhalila prvýkrát od útoku v relácii Oprah Winfrey 11. novembra 2009. Akože neviem si predstaviť, čím táto osoba musela naozaj prejsť. Fakt, to musí byť najhorší osud, ktorý vás môže stretnúť. Týmto príbehom ale končíme. Ak náhodou premýšľate o tom, že si domov kúpite nejaké exotické zviera, premyslite si to radšej dvakrát a aj tak si radšej kúpte škrečka. Ďakujem vám veľmi pekne. Vidíme sa na budúce.